Milé dámy, vážení páni, je mi cťou a potešením uviesť do čitateľského života knihu mojho priateľa a mladého spisovateľa Lukáša Perného, ktorá sa volá Kultúrna revolúcia Ladislava Novomestského s podtitulom Ladislav Novomestský o kultúre, umení a politike. Ročne nebudem radšej hovoriť, lebo je veľmi mladý. Netreba. Dobrý, ja si myslím, že to je poctivá práca, ktorú si treba vážiť a som rád, že vyšla teraz, v tejto dobe, v tomto marazme ideovom aj kultúrnom podstate. Nehovorím, že nevychádzajú a nerobia sa aj dobré veci, ale toto je jedna z tých lepších. Tak to si veľmi cením od tak významného slovenského spisovateľa. Majstro, ďakujem vám. Lukáš, ďakujem ja tebe. Prinesem mu zajtra teda. No daj mi jasný kvapet. Krev. Červená, rudá krev. Hej. Krev utláčaný. Che Guevarová. Che Guevarová. Zavolám. Lebo máš na jedna tričko. Áno, áno. Špeciálne kvôli. Ukáž tričko. Je tu. No. Dneska Kristína, moja dcera, volala, že sa vrátili z Kuby, tak tam aj... Tak, kde bola fascinovaná komu terajšou dnešnú. Kde sú ľudia šťastní, popíjajú víno, spievajú, tancujú a hrajú výborné na gitarách. Majú tam vynikajúce školstvo a vynikajúce zdravotníctvo. Prvé na svete sú týchto dvoch odborov ľudskej činnosti. Ešte stále tam majú. Ešte stále. Však chceli tam ísť skôr, ako sa to zmení, ako ten, som povedal, síce troška chudobný v niečom socializmu, ale v niečom zase veľmi štedrý a bohatý. Bude vystriedaný americkým kapitalizmom, lebo už sa chystajú americkí dravci. Sprivatizovať všetko, skúpiť, zaviesť tam svoje metódy, svoje moresy, svoje poriadky. Sice možno to bude trvať ešte 10 rokov, ale ja si myslím, že sa to zmení aj tam. Dobre, Lukáš, ďakujeme ti, že si ho napísal. Ja ďakujem. Tak máš to do vitríny ukázať. No, to bude pre mňa veľká časť. No. Ja by som si to nešiel ešte tiež podpísať, akože, že áno, áno, krstnú knihu. Nie, pokrste na Petrom Jarošom, to tam musí byť. To ešte, tomu ešte zachráni živobytie raz. Áno, áno. Ešte tam nechaj odhľačky. Áno, áno, mám ti tu niečo napísať. Sem niekde. To bude mať vitríne, že táto špeciálne, tento exemplár. Mladých hlavičerov je strašne málo, no tak ich im treba dodávať odvahu. No jasné. A nejaký kapitál symbolický. No ja, no, zišlo by sa, no. Materiálnu základňu, bez nej je to ťažko. To už Marek hovoril. Bez základne materiálne, není duchovná nastava. Potom už iba meditácia v horách, kde no, si... Ja... Nirvana. No, no, najvyšší patro indické filozofie. No. Ja, všetko, no, ja síce mám rád buddhizmu, že som